Vítajte pri prvej epizóde podcastu Letíme za horizont s kozmom. Venujeme sa témam, ktoré prináša rodičovstvo, zmenám v detskom živote, technológiám a aj výzvam dospievania. V prvej sérii sme si pripravili 8 rozhovorov, ktoré nám pomôžu pozrieť sa na tieto témy z novej perspektívy. Prvú epizódu sme sa rozhodli venovať autoritám, vzorom, ale aj tomu, ako rozvíjať v dieťati potenciál. Ja som Lenka Šošová a mojím dnešným hosťom je Peter Bero. Letíme za horizont a objavujeme nové perspektívy rodičovstva. Peter Bero je matematik, autor učebníc, rozprávok, populárno-vedeckých kníh a scenárov. Dlhé roky učil matematiku na základných, stredných a vysokých školách. Viedol ľudí v biznise a dnes spolu s manželkou Zuzanou vytvárajú inšpiratívne vzdelávacie prostredie pod značkou Liberatera. Spolu sú autormi filozofie riadeného aktívneho učenia, ktorá premieňa úlohu učiteľa aj žiaka. Učiteľ sa stáva sprievodcom a žiak aktívnym tvorcom vlastného učenia. V tomto rozhovore sa budeme rozprávať o tom, ako v detských hlavách zapáliť iskru zvedavosti, prečo sú vzory dôležité, ako sa mení postavenie učiteľa v spoločnosti a prečo matematika nie je len predmet, ale aj nástroj rozvoja myslenia. Teším sa, že moje pozvanie prijal Peter Bero. Vítajte. Ďakujem. Často prezdielávam váš Instagramový účet Matematika s Berovcami. Niekedy sa mi objaví aj v direkte, že pán Bero, toho poznám, ten bol môj vzor. Prísny, ale láskavý. Máte vy nejaký vzor? Alebo mali ste vzor? Mávate vzory? Ja si myslím, že tak ako každý, že tie vzory, keď som bol dieťa, som bral hlavne z literatúry, pretože našim svetom vtedy bola literatúra, nemali sme internet. A samozrejme Winnetou, Old Shatterhand, potom kozmonauti a podobne. A postupne sa to menilo. Musím povedať, že v škole sa mojimi vzormi stali učitelia. Pamätám si svojho učiteľa zo základnej školy, pána učiteľa Tinku, ktorý nás síce učil telocvik, ale vždy som uvažoval, že prečo sa mi tak páčil a prečo sa mi zdal ako hodný vzor. On bol úžasne ľudský. Na strednej škole to bol znovu pán profesor Homola, učiteľ fyziky, ktorý bol neuveriteľne ľudský. On nás krásne učil tú fyziku, ten spôsob, ale tá jeho ľudskosť to bola asi to kľúčové. A myslím si, že potom dokonca ešte aj v dospelom veku, v neskorom dospelom veku som našiel človeka, o ktorom by som povedal, že to bol môj vzor. To bol Tony Robbins. Úžasný guru, úžasný motivátor, ktorý aj mne v živote veľmi pomohol a ktorý môj život veľmi ovplyvnil. Ale pre mňa to vzor vždy znamenalo, že nie byť ako ten človek, že nie podobať sa na neho, ale zobrať si od neho to, čo sa mi páči, to, čo pokladám za veľmi hodnotné. Trošku sa bojím, že dnes často deti pri výbere vzorov vklzajú do takých tých povrchných vecí. Že on nosí takéto tričko, tak budem aj ja nosiť také tričko. On tam má nejaký nechutný nápis, tak aj ja budem nosiť nechutný nápis. A vôbec neuvažujem, že čo to znamená, kam to vlastne všetko vedie. Poďme ale k matematike. Čím vás ovplyvnila matematika? Ja musím povedať, že vzťah k matematike som hľadal pomerne dlho. Ja som bol taký typický vzorný žiak, že všetko som sa učil rovnako rád, prípadne rovnako nerád. A vlastne až na vysokej škole som si povedal, že wow, že toto sa mi úžasne páči. Mne sa tam páčil ten poriadok, ktorý bol v matematike. Tým, že som aj v živote poriadny človek, možno manželka si to celkom nemyslí, ale ja si myslím, že som poriadny človek, tak ten systém, ktorý tam bol, že niečo si jasne pomenujete, niečo jasne definujete, máte jasné pravidlá, z ktorých môžete pokračovať ďalej. To bol taký prvý moment. Druhý moment bol už, keď som sa matematike venoval viac a v matematike sa tomu hovorí, že vtipné úlohy. Že sú to situácie, ktoré vyzerajú ťažko, ktoré sú ťažko riešiteľné a zrazu máte nejakú úžasnú myšlienku. Úžasnú, že zrazu sa to rozsvieti, zrazu do toho vidíte. A možno, že potom ďalší moment, ktorý bol, to bolo, keď som objavil históriu matematiky.
A to už teda som matematike prepadol úplne. Hlavne tej historickej, pretože to úžasné, čo dokázali tí ľudia pred našim letopočtom, dávno pred tým, ako mali všetky tie vedomosti, ktoré máme my, ako dokázali s tými jednoduchými myšlienkami pracovať, to ma absolútne fascinovalo. Tak dá sa povedať, že možno učiteľ matematiky alebo tej fyziky bol vašim vzorom, alebo ako to vysvetľoval, tak ste začali bádať, čo ďalej, keď ste hovorili tú históriu matematiky? Myslím si, že ten učiteľ fyziky bol veľmi významný, pretože vďaka nemu som vlastne išiel študovať fyziku a matematiku. To bolo úplne jednoznačné. A potom k histórii matematiky som sa vlastne dostal tak trošku okľukov, pretože ma začalo zaujímať, ako učiť tú matematiku. Ako učiť matematiku, to je tiež fantasticky vzrušujúca oblasť. A keď som sa dozvedel, že v tej histórii sa môžem inšpirovať, tak som sa tam hlboko ponoril a tak sa mi to nejako začalo spájať. A tá história naozaj prináša úžasné myšlienky pre to, ako učiť matematiku. Letíme za horizont s Kozmom a Lenkou. Myslíte si, že v dnešnej dobe sa mení vzťah detí k učeniu? Napríklad, ako ste to mali vy teraz, ako ste hovorili? Určite sa mení vzťah k učeniu, pretože tá doba priniesla, že žiaľ, napriek tomu, že to deklarujeme, tomu vzdelávaniu prikladáme dnes ďaleko menšiu vážnosť. My sme sa dostali do situácie, že vaše vzdelanie nie príliš určuje vašu úspešnosť v niektorých oblastiach života. Je to niekedy až veľmi smutné proste. Kedysi, keď ste boli v spoločnosti a niekto tam vedel citovať Shakespearea, tak ste si povedali, to je úžasné, to je vzdelaný človek, toho sme všetci obdivovali. No dnes si pozriem tie diskusie politikov a pýtam sa, kto z vás by vedel citovať Shakespearea. A tak je to všade. Dnes si vážime niečo úplne iné. My to síce navonok deklarujeme, ale v skutočnosti si to vzdelanie nevážime a to sa potom prejavuje aj na deťoch. Pretože ak v tej rodine oni nepočujú v rozhovoroch rodičov, nepočujú vo všetkom, čo sa okolo nich deje, o význame vzdelania, tak to nie je celkom v poriadku a veľmi ich to ovplyvňuje. Taký krásny príklad je, že v azijských krajinách si rozprávajú príbehy o tom, ako niekto mal veľmi ťažký život a po nociach sa učil a vzdelal sa, vďaka tomu bol v živote nesmierne úspešný. No u nás takéto príbehy nemáme. U nás máme príbehy o Jánošíkovi, ktorý bol vlastne zlodej a to sú tí hlavní hrdinovia u nás. Tak to je veľmi také zlé potom. Keď ste spomínali toho hrdinu, ja si pamätám, že pre mňa naozaj učiteľ alebo učiteľka bol veľký hrdina. Kedysi som veľmi vzhliadala k učiteľom. Teraz mám pocit, že to je trochu iná doba, že sa veci zmenili. Čo tak spoločnosť teraz očakáva od učiteľov? A je to presne tak, ako hovoríte, kedy sa naozaj tí učitelia boli vážení ľudia, ale objektívne si musíme povedať, že zmena, ktorú zažívame všade okolo nás, im neumožňuje, aby oni boli na vrchole tej spoločnosti úplne jednoducho. Proste kedysi ten učiteľ bol, alebo minimálne patril k najvzdelanejším ľuďom vo svojom okolí. Ale dnes je ten rozsah vedomostí taký šialený, že my nemôžeme chcieť od učiteľa, aby bol odborník v ekonómii, aby bol odborník v biológii, bol odborník v medicíne. Proste dnes už takéto rady od neho nemôžeme očakávať. A to je tak prirodzene proste, že teda ako keby klesá objektívne z toho piedestálu. Na druhej strane prestávame si aj vážiť to, čo ten učiteľ robí pre deti, ako on na ne vplýva. Napríklad si predstavujeme vážiť to, že on by mohol byť tým úžasným vzorom pre deti. Že by mohol byť vzorom akýchsi morálnych hodnôt, vzorom správania sa. Tá škola to môže ponúknuť a toto by mali rodičia očakávať. Ale to musí opäť byť cítiť aj v tej rodine. My nemôžeme hovoriť, že vážime si učiteľov a v rodine dáme vždy za pravdu dieťaťu, pretože viete to.
poznáme to všetci. Moje dieťa by predsa niečo také neurobilo v škole. Veď to je úplný aniel. Že sa ten aniel za bránou školy mení na úplne iné stvorenie, tak to si veľmi ťažko pripúšťame. Mnohokrát rozmýšľam nad tým, že môže byť učiteľ aj osobnosť. Môže sa tým narodiť, alebo môže sa aj vzdelávať. A akým spôsobom? Ako to dieťa upúta? Ako ste na začiatku hovorili, oblečením, správaním, chôdzou, čím? Tak to je veľmi komplexná téma. Samozrejme, že ten učiteľ by jednoznačne mal byť osobnosť. Mm-hmm. Ale tým sa nie každý narodí. S tým sa nie každý narodí, to je pravda, ale na tom sa dá veľmi veľa pracovať. Tie veci, aj tie vonkajšie sú veľmi dôležité. Aj to, ako učiteľ chodí. Veď to všetci vieme, keď niekto vojde do miestnosti, tak všetci sa pozrieme, že teraz prišiel niekto. A potom príde do miestnosti iný človek a tam sa niekto niekde primotal, čiže vôbec to neregistrujeme a nevenujeme tomu pozornosť. To sú vonkajšie veci, ktorým sa dá naučiť. A obliekanie. Obliekanie je samozrejme veľmi dôležité. Často sa stáva, čo vnímam ako chybu, že sa učitelia snažia prispôsobiť deťom, čo si myslím, že nie je celkom v poriadku. To je taký pocit učiteľov, že chcú byť kamaráti s deťmi. Ale učiteľ nemá byť kamarát s dieťaťom. Dieťa má kamarátov vo svojom veku, svojich rovesníkov a vekovo príbuzných, ale učiteľ má byť niekto iný. Musíme rozlišovať nejakú medzi vyvyšovaním a medzi hierarchiou. Proste musí existovať hierarchia. Tak ako v každej firme existuje hierarchia, keď som generálny riaditeľ, to neznamená, že sa vyvyšujem nad tých ľudí. Oni sú všetci mne rovnocenní istým spôsobom, ale v tej hierarchii nie. Ja som generálny riaditeľ. Aj v tej triede. Ja som učiteľ a ja môžem byť pre tie deti vzorom, čiže záleží na tom, ako sa správam, čo rozprávam, ako k ním pristupujem. Teraz ako rozprávate, tak nad tým rozmýšľam, že kedysi to bolo naozaj tak, že vlastne ten učiteľ bol veľká autorita a aj vzor. Všetci sme sa viac menej tak trochu báli, nazvem to rešpekt. Áno. Dnes dokonca niektorí učitelia vyžadujú od tých žiakov, aby im tykali. Je to správna cesta? Aby boli tí kamarátsky, aby si vybudovali ten rešpekt? Je to taký vonkajší znak, ktorý trošku prispieva zo západných krajín, ten príchod, kde aj to oslovovanie sa krstným menom a tykanie, aj keď to tykanie je v úvodzovkách tam istým spôsobom bežné, ale nemyslím si, že toto je to kľúčové. Ja si viem predstaviť, že a veľmi často to je, že niekde je ten učiteľ prísny a teda v žiadnom prípade mu nemôžu týkať. Iný učiteľ im dovolí, že hovorte mi krstným menom a napriek tomu ten druhý bude mať väčšiu autoritu tých detí a budú ho viac brať a pokladať za svoj vzor ako toho, ktorý je prísny a odmeraný. To je to, čo ste povedali, to musí byť v tej osobnosti. Proste každý učiteľ by mal pracovať na tom, aby bol osobnosť. A ja verím, že sa na tom dá pracovať. Autorom tohto podcastu je nezisková organizácia Centrum Slniečko, ktorú môžete poznať aj z Instagramu ako Bez modrín. Už viac ako 25 rokov pomáhame deťom, ženám a rodinám, ktoré zažívajú domáce násilie. Vzdelávame, pomáhame, rozprávame a robíme svet detí bezpečnejším. Viac o nás nájdete na centrumslniečko.sk. Vy často hovoríte o sebarozvoji, o učiteľov, že by sa mal v podstate vzdelávať celý život. Dokonca na jednej prednáške ste hovorili, že by nemal byť dobrý učiteľ, ale skvelý učiteľ. Že každý by sa mal učiť byť skvelým učiteľom. Tak ako to dosiahnuť? Ako teda poradiť učiteľom, aby bol autorita, osobnosť a skvelý učiteľ? Ja si myslím, že tam je veľa vecí. Ten učiteľ môže byť autoritou, môže byť osobnosťou, ak bude komplexným človekom, ak bude komplexnou bytosťou. Mnohí si to zamieňajú s tým, že keď učím chémiu, tak musím byť absolútny majster sveta v chémii, ale to nestačí.
Je to super, keď som výborný v chémii, ale ja musím byť... Mne sa veľmi páči napríklad univerzity v zahraničí často vyžadujú od tých ľudí, ktorí príjmu, že aby to boli rounded persons. Musí mať všetky oblasti pokryté, teda aj ten učiteľ, ktorý má byť osobnosť, on sa musí venovať sebe. Musí mať v poriadku vzťahy, musí mať v poriadku svoju dušu, musí mať v poriadku svoje financie, proste všetky také tie základné oblasti, ktoré sú. A potom to z toho človeka vidíte, že ten človek je naozaj osobnosť. A to všetko sa dá vzdelávať. Ten učiteľ má možnosti čítať, absolvovať rôzne vzdelávania. To je ten príklad, o ktorom som hovoril, to je ten Tony Robbins. To sú ľudia, ktorí vám môžu pomôcť v tom, aby ste sa tou osobnosťou stali. Veľmi pekne rozprávate. Ja som sa tak zamyslela, že možno niektorý učiteľ, ktorý nás teraz počúva, tak si povie, že no dobre, ale ako to mám stíhať? Som celý deň v škole, potom rodina, musím svoje deti nachovať, musím sa s nimi učiť a teraz kde mám mať ten seba rozvoj? Ako to všetko mám dohnať? To je opäť o tom, či som osobnosť. Ak som osobnosť, tak tieto výhovorky si nenájdem. Je to výhovorka? Je to výhovorka, samozrejme, všetci to vieme. Kedysi sme používali veľmi jednoduchý argument, keď sme o tom diskutovali s učiteľmi, že koľko hodín denne pozeráte televíziu. Že nedalo by sa z toho ubrať pol hodinu a máte pol hodinu denne. To je obrovský časový priestor. Dnes by sme mohli povedať, že koľko času denne strávite na mobile a pozeraním nejakých videí a statusov a podobných vecí. Stačí z toho kúsok zobrať a máte toho času. Úplne najlepšia finta, ktorá sa mi páči, je, že uvedomte si, že 1% z dňa, to je 100 dňa, že boli by ste ochotná 1% dňa venovať niečomu, v čom by ste sa chceli zlepšiť. Čo je to 100? Určite áno, každý povie, že áno. A pritom to 1% z dňa, to je 14 minút a 24 sekúnd. Predstavte si, že ste sa každý deň 14 minút učili nejaký jazyk a učili sa ho poriadne. Alebo 14 minút by ste si čítali niečo z vášho oboru, v ktorom sa chcete zlepšiť. To je za týždeň, to je skoro 100 minút. To je úplne šialené, čo by sme dokázali, keby sme len to 1% vedeli venovať. Čiže ja si myslím, že veľa ľudí sa to naučilo. Dnes všetci behajú. Zrazu si všetci dokážu čas na behanie. Nájsť čas na behanie. Takže ten čas sa dá naozaj nájsť a len treba chcieť. Sa mi páči, jak ste do toho išli matematicky, to je neuveriteľné. Ja vďaka vám mám rada matematiku, sa priznám. Poďme k deťom. Ako viete rozpoznať nejaký ten potenciál u dieťaťa a potom následne ako ho rozvíjať? Ja si myslím, že hlavne si tie deti treba všímať. Treba ich pozorovať, treba sa s nimi rozprávať a to, v čom majú ten potenciál najväčší, oni prezradia veľmi rýchlo same. Keď som pracoval úplne s malými deťmi, ja neviem, 6-7 ročnými, tak tam je to veľmi jednoznačné. Tam sú deti, ktoré majú 7 rokov, ale poznajú všetkých dinosaurov a brontosaurov a podobne. Sú iné deti, ktoré poznajú všetky planéty. Sú iné deti, ktoré poznajú maliarov a podobne. A to vidíte, že oni o tom hovoria, oni sa k tomu priznávajú. Keď to nie je také viditeľné, rozprávajte sa s nimi. Pýtajte sa ich, čo ťa zaujíma, o čom by sme sa chceli teraz rozprávať. Príď s nejakou témou a tam to zbadáte, že to je téma, v ktorej sa to dieťa cíti dobre a ktorá ho zaujíma. Ono sa hovorí, že je dobré a v podstate podľa mňa každé jedno dieťa malinké je zvedavé. To je také prírodzené, že deti sú veľmi zvedavé. Ale pokiaľ rodič má pocit, že už to moje dieťa, keď prišlo napríklad na základnú školu, už nie je toľko zvedavé, tak ako podporím tú zvedavosť u toho dieťaťa? Že sa chce ďalej učiť, že chce mať ďalšie záujmy? Tam je jedno také nebezpečné miesto, ktorému často podliehame všetci, že
Často hovoríme, že to dieťa je zvedavé, stále sa vypytuje, potom príde do školy a zrazu ten záujem stratí. A to nebezpečenstvo je v tom, že my z toho zvykneme obviňovať školu. Ale úplne prirodzene sa to dieťa vyvíja, zhruba by sa to dalo povedať v takej krivke U. Že naozaj to dieťa je malé, na všetko má otázky. Prečo, ako, všade vlezie, všetkého sa chce dotknúť. Tak to ešte prichádza do školy a postupne úplne prirodzene ten jeho záujem nazvime to o vzdelávanie sa, o pátranie okolí seba, postupne klesá. To je potom to krízové obdobie na 2. stupni, keď tie deti sa často správajú, že teda učiť sa takto v žiadnom prípade. Je to žiaľ, je tam trošku toho prirodzeného a tam sa musíme snažiť to prekonať. A našťastie, čo sa potom stane, že v neskoršom veku opäť ideme potom a zase ten záujem prudko vzrastá. Všade to vnímame vo svojom okolí. Ja si myslím, že úplne štandardne, že stretávam ľudí, ktorí hovoria, že do 20-ky som nič nečítal a odvtedy sa idem zblázniť za každou knihou. Proste, že ten vývoj dieťaťa, niekedy sa tomu hovorí, že je kurzorický, že on nejde plynule, že to teraz ma to nezaujíma, ale o 3 roky ma to bude zaujímať. Škola by tomuto mala dať možnosť, že je obdobie, keď ma chémia nezaujíma vôbec, ale možno o 2 roky budem úplne nadšený každou informáciou z chémie. Čiže treba sledovať aj túto prirodzenú krivku tej zvedavosti a samozrejme treba ju podnecovať. Treba tomu dieťaťu dávať podnety. Treba ho niekam zobrať, ukazovať mu veci. Často sme úplne prekvapení. Sám som zažil také prekvapenia, že vezmete deti do múzea a tam sú minerály. A hovoril som si, Bože môj, čo tie deti budú hovoriť o kameňoch. A zrazu som zistil, že oni preskakujú. To je úžasné, takýto kameň, takýto kameň. Proste úplne náhodne som zistil, že áno, toto tie deti veľmi zaujíma. Čiže v tej rodine by dieťa malo dostávať množstvo podnetov. Ona musí vidieť, ale že rodičia sú zvedaví. To je to úplne najjednoduchšie. Ak mám zvedavých rodičov, tak to dieťa kopíruje. Keď vidí, že otec sa zaujíma o to, mamka o tomto, tak bude si hľadať tiež tie svoje parkety niekde. A možno im dávať aj nejaké zážitky? Niekde ich vodiť, ukazovať? Určite v dobe, kedy rodičia nemajú čas, povedzme si na rovinu, nemáme čas, ale ako ste spomínali, sú to len výhovorky, to som si zapamätala. Čiže v podstate aspoň 1 hodinu venovať deťom a ukazovať im nejaké podnety a dať im nejakú príležitosť na zážitky. To rozhodne musíme. Jednoducho, akúkoľvek možnosť na nejaký zážitok im ponúknuť. Ísť tam s nimi, ukázať im, byť pripravený na to, že niekedy možno nebudú reagovať tak nadšene, ako sme očakávali, ale niekedy zase nájdeme práve to, čo ich veľmi zaujme. Letíme za horizont s Kozmom a Lenkou. Ja som vždy túžila mať matematiku ako teda naozaj, že predmet, ktorý mám rada. Priznám sa, že nikdy mi nešla. A aj vďaka vám a vášmu profilu a aj môjmu synovi som začala mať rada tú matematiku. A celkom ma zaujíma, že v čom je matematika pre vás viac ako predmet? Veľmi často sa zjednodušene hovorí, že matematika učí ľudí myslieť. Ja to nemám celkom rád, pretože je to také trošku povýšenecké. Ja si myslím, že myslieť učí deti aj história, aj geografia, aj fyzika, aj slovenčina. Všade máme množstvo možností učiť deti myslieť, ale matematika má výhodu, že ponúka istý špecifický spôsob myslenia, ktorý je tam v takej kryštalickej podobe. A to je, že naozaj je založená na akomsi deduktívnom uvažovaní, ktoré je v dnešnej dobe extrémne potrebné. Jim Quick má veľmi zaujímavú úvahu o tom, že my dnes žijeme v dobe digitálnej dedukcie. Že ja keď chcem na niečo názor, tak idem na internet, nájdem si 5 názorov a jeden z nich si vyberiem. Ja som sa nedopracoval k tomu názoru, ja príjmem nejaký názor iných ľudí.
A toto je veľké nebezpečenstvo. A to často vidíme okolo nás, že tam ten hovorí toto, tak ja odteraz budem hovoriť to isté, lebo ten človek sa mi z nejakého dôvodu páči. Ale matematika vás učí, že tu máš predpoklady, vieš toto a urob si z toho vlastný záver. Matematika nás učí, že to, či Zem je gulatá alebo plochá, to nie je podľa toho, že to povedal pán A alebo pán B. To je podľa toho, že sú tieto fakty. Takto sa pohybuje Slnko, takýto je sklon slnečných lúčov, toto sa dá odmerať a z toho si urobím záver, či je teda matematika, či je teda Zem plocha alebo Zem gulatá. A to vnímam ako najcennejšie na matematike. Dnes už nepotrebujeme vedieť nejaké vzorce, nepotrebujeme vedieť vzorec pre objem zrezaného kužela, pretože to aj tak nikdy nepoužijeme. A keby náhodou, tak sa spýtame umelej inteligencie, ale tento špecifický spôsob uvažovania, ten by sme mali naozaj ukazovať ako jednu z najdôležitejších vecí, ktorú nám môže matematika dať. My si často tak rozprávame v rodine, že za všetkým je matematika a ešte si dodá alebo fyzika a potom alebo chémia. Takže ako pomôže vlastne deťom v sebarozvoji matematika? Mne sa páčil ten poriadok, to je super. A ďalej? Áno, ten poriadok je skutočne kľúčová vec, lebo učí poriadku a tak sa to ovplyvňuje aj so životom. A to, v čom ich pomôže, je jedna veľmi dôležitá vec. Matematika učí trpezlivosti a učí pracovitosti. A učí, že nie všetko musí ísť ľahko. Ja vždy veľmi rád opakujem to, čo raz prišiel náš syn a povedal nám, že prečo klamete deti, že škola to je zábava. My sme tvrdili, že aj matematika to je zábava. Áno, je to zábava pre nás, keď sme sa už niekam dopracovali, ale v tej matematike často, keď chcete dospieť k nejakým záverom, k výsledkom, musíte veľa pracovať. Musíte aj mechanicky počítať. Musíte trpezlivo zobrať trojuholník, ceruzku, musíte kresliť, skúšať, hľadať riešenie. A to sú všetko veci, ktoré potrebujeme do života. Lebo my sme si až príliš zvykli, že my dostávame hotové produkty. Kedysi, keď som ako dieťa chcel šarkana, tak som si musel niekde v lese nájsť paličky, vydránkať od rodičov kus papiera a skúsil som si skonštruovať šarkana. No dnes to podľa mňa ani neexistuje. Dnes ideme do obchodu a vyberáme si čínskych šarkanov, tak kúpime a ideme ich púšťať a prípadne pôjdeme to vrátiť, lebo to dobre nefunguje. Čiže to je to, čo nás matematika učí, že tie veci a výsledky nepadajú samé z neba, že musíme sa k ním dopracovať a musíme byť trpezliví. Okrem mnohých iných vecí, ale táto sa mi zdá jedna z najdôležitejších. A čo by som mohla urobiť, alebo čo môžeme urobiť každý jeden deň? Je niečo malé lilinké, ktoré by pomohlo mne, ale aj svetu okolo nás, pomaličky rásť. Niečo veľmi malilinké je krásna rutina, ktorú každému odporúčam. Vždy, keď sa stretnete so svojím dieťaťom, venujte mu 3 minúty. Ale 3 minúty nie je také, že ešte si dopozeráme SMS-ky, no povedz, čo bolo v škole. Ale 3 minúty, keď sedíme, stojíme, pozeráme sa jeden druhému do očí, aspoň chvíľku a rozprávajme sa o tom, čo si zažil, čo ťa zaujalo, čo bolo dnes nepríjemné, čo by si chcel robiť, o čom uvažuješ. 3 minúty sú tak veľmi máličko a pritom tak veľmi dlho, že keď tento rituál budeme robiť každý deň, tak to bude úžasný pokrok. A keď sa ho naučíme robiť s deťmi, môžeme ho robiť so svojím partnerom. Tam tiež nemáme čas na tie 3 minúty, aby sme sa pozerali do očí a pýtali sa, čo si robil, čo sa ti páči, čo sa ti nepáči. Ja si myslím, že to je taká jednoduchá, maličká vec, ktorá by tomuto svetu úžasne pomohla. Ďakujem. Ďakujem, že ste prišli. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Letíme za horizont a objavujeme nové perspektívy rodičovstva.